V Bratislave sa rozdávali detské Oscary, teda ponovom zlaté klapky. Opäť sa ukázalo, že talentov máme na Slovensku požehnať. Rastie nám veru mladá, silná konkurencia moderátorov, reportérov, kameramanov či režisérov. Slovenský detský Oscar musel zmeniť názov na Zlatú klapku, no súťaž ako taká zostala bez vážnejších zmien. Zapojilo sa 16 škôl z celého Slovenska, poväčšine z umeleckých, základných a stredných škôl. Porotu tvorili pedagógovia a profesionáli z televíznej a filmovej branže. V tomto roku súťažila takmer 100 príspevkov v 9 kategóriách. V disciplínach ako je kamera, strih, réžia, publicistika. A samozrejme aj televízne spravodajstvo. Tieto kategórie mali ešte aj podkategórie podľa veku 10 až 14, 15 až 19, niektoré aj podľa pohlavia. No a tak aj ocenených bolo naozaj veľa. Sú naozaj profesionáli. Tento mladík praxoval v našej televízii a v minulom roku si to vyskúšal aj naživo. Že sa z toho teším a viac si to vážim, možno ako pred minulé roky. Tu už vidíte takmer hotového režiséra a to nie len výzorom. Jeho ambície sú ale teda dosť vysoké. Konečne spojiť dva obrovské celky, a to je umenie a komercia, do jedného nezávislého celku. Tak ako pre mnohých mladých ľudí na Slovensku je veľkým snom raz pracovať napríklad na našej televízii, tak pre našu televíziu je veľkým snom do budúcna si zabezpečiť talentovaných pracovníkov. Ja pevne dúfam, že my ako telka oslovíme mnohých týchto mladých talentovaných ľudí, aby v budúcnosti pre nás pracovali, pretože to samozrejme všetci budeme potrebovať. Vyhľadávať talenty, čo sa nám si myslím, že celkom pekne podarilo. Škola dá žiakom rozhľad, vedomosti a zručnosti, no až prax ukáže, čo to naozaj obnáša. Prekvapilo ma, ako sa vyrába reportáž, pretože som si myslel, že je to oveľa jednoduchšie. Filmová a televízna tvorba je naozaj drina, ktorá ale stojí za to. Toto je asi tá najcennejšia skúsenosť mladých súťažiacich. Anton Adamčík, televízia Joj.